Ahoj, otvor si moju stránku www.katarinaholub.sk a prejdi sem do časti kurzy. Prihlásenie do kurzov a klikni. Si v časti kurzy prihlásenie do kurzov a tu máš dve videá. Tento videonávod je urobený tak, ako keď si v živote nikdy nemala žiadny môj kurz a chceš sa do neho prihlásiť úplne prvýkrát v živote. A tu je videonávod, keď už ten prvý kurz máš a dokúpila si si ďalší kurz. Takže toto je pre úplne nováčika, úplne pre prvé prihlasovanie z e-mailu a toto už je prihlasovanie, keď už kurz máš. Tu si nájdeš svoj kurz a treba sa len rozpamätať, ktorý kurz bol úplne prvý. Pretože už keď si dokupuješ ďalší, tak ti príde e-mail, v ktorom budeš mať napísané, že vaše heslo už do členskej sekcie bolo vygenerované. A preto potrebuješ ísť do toho prvého kurzu. Takže poďme si nájsť trebárs tú pedigovú škôlku. Kľúč, pedigová škôlka, prihlásiť sa. Klikneš. Ja už tu svoje heslo mám zapamätané a mám tu svoj e-mail. Častokrát mi píšete, že sa neviete dostať do svojich členských sekcií a podobne. Častokrát sa stáva, že niekto si napíše Gmail, ale dá SK, tak to ťa nepustí. Takisto, keď kopíruješ heslo z e-mailu a prihlasuješ sa prvýkrát, nesmie byť medzera ani za tým, ani pred tým. A ja vás všetkých učím, aby ste si to svoje heslo uložili. Takže keď sem napíšeš svoj e-mail a sem napíšeš to heslo, tak klikneš na prihlásiť sa a systém ti ponúkne buď niekde tu, alebo niekde tu, že uložiť heslo, dáš tam áno, uložiť heslo. A potom, následne, budeš mať vždy toto okno už s tým tvojim e-mailom a s uloženým heslom. Takže ja keď už idem na túto stránku a kliknem sem, tak sa prihlásim už priamo do mojej členskej sekcie Pedigová škôlka a potom tu je to okienko a cez to okienko sa prepínaš do tých ďalších kurzov. Ak si nepamätáš heslo a nevieš, aké tam máš heslo a nevieš sa prihlásiť, ideš sem. Zabudli ste heslo a klikneš. Môj systém si zapamätal môj e-mail, takže teraz si klikneme na získať nové heslo. Ten e-mail tu, ja viem, že sa prihlasujem pod týmto e-mailom. Ty si tam zadáš ten e-mail, pod ktorým si si kúpila túto danú členskú sekciu. Skontrolujte vo vašom e-maili potvrdzovací odkaz a potom navštívte prihlasovaciu stránku. Toto je prihlasovacia stránka. Takže teraz ideš do e-mailu a tu ti systém poslal e-mail. Vytvorenie nového hesla. Klikneš si na to. A klikneš si na tento odkaz. Systém ti vygeneruje takéto harakiri heslo. Ty ho môžeš vymazať a môžeš si tam dať svoje heslo, aké ty chceš. Takže keď si tam dáš Anička 1, 2, 3, 4 tak a uložiť heslo, tak budeš mať heslo Anička 1, 2, 3, 4. Je jedno, čo ti to tu ukazuje, pretože toto nie je bankový systém, toto je vstup do tvojho kurzu. Jediné, čo musíš urobiť, si to heslo
zapamätať. A keď si teraz klikneš na uložiť heslo, tak sa ti toto heslo uloží. Ja si ho tam nebudem dávať, pretože nechcem si zmeniť to moje pôvodné. Teraz choď naspäť na svoju prihlasovaciu stránku a zadaj si sem to svoje heslo. Takže ak si si tam napísala 1, 2, 3, 4, tak sem zadáš 1, 2, 3, 4. Ak si si sem zadala Anička, Dušička, čokoľvek, to si sem napíš. Musíš zachovať veľké a malé písmena. Proste to heslo musí byť rovnaké, aké si si napísala do systému. Klikneš si na zapamätať a klikneš na prihlásiť sa. Takže som sa prihlásila do Kľúč do sveta Pedigu, Pedigová škôlka na nástenku tejto členskej sekcie. Ak máš ďalší kurz, treba skočiarík, priložíš si k tomuto okienku kurzor, vôbec nemusíš nikam klikať, len si sem priložíš kurzor a tu sa ti otvoria tvoje kurzy, ktoré máš zakúpené. Ja som admin, takže ja tu mám všetko. Ty tu budeš mať všetko to, čo máš zakúpené ty. Takže to je všetko, čo ti môžem poradiť a povedať, ako sa prihlásiš do svojho kurzu. A ak sa chceš odhlásiť, tak si klikneš na odhlásiť sa. A to ťa odhlási. A keď sa budeš chcieť prihlásiť, tak si otvoríš len tú prihlasovaciu stránku Pedigová škôlka a vstúpiš do toho. Ak si chceš zakúpiť balíček ku Pedigovej škôlke, tak si klikneš na toto tlačítko a prenesie ťa to priamo na balíček do môjho e-shopu, kde je tento balíček pripravený ku každému jednému dňu tohoto kurzu. Maj sa krásne a do pletenia a do ľahkého prihlasovania.